December je zvláštnym mesiacom, ale samozrejme v tom pozitívnom zmysle slova dominujú mu sviatky pokoja, radosti a lásky, Vianoce. No a práve pred Vianocami, v tento predvianočný čas, je už takým dobrým zvykom, že ľudia si navzájom pomáhajú. Práve v decembri sa konajú a organizujú rôzne charitatívne zbierky či akcie, ktoré majú za úlohu práve to, aby skrášlili ľuďom v núdzi tieto sviatky pokoja. Poďme sa teda spoločne pozrieť na to, ako sa v Košiciach pomáhalo v tomto predvianočnom období. Ľuďom v núdzi pomáha aj arcidiecézna Charita Košice. Okrem toho, že sa o nich stará po celý rok, tak stále na jar a na jeseň organizuje charitatívne zbierky, ktoré majú zlepšovať kvalitu života ľudí. Napríklad aj pani Kataríne. Je matkou piatich detí a už 6 rokov žije v krízových centrách, kde sa dostala ako týraná žena. Aktuálne je v krízovom centre pre matky s deťmi v Košickej Novej Vsi, ktoré patrí pod arcidiecéznu Charitu Košice. Dostala som sa teda do toho krízového centra na základe toho, že som nemala kam ísť s tými detičkami, keďže mám 5 a je problém si nájsť ten podnájom s toľkými deťmi. Robí, čo môže, aby uživila seba aj deti. Je zamestnaná ako upratovačka a zatiaľ, čo je ona 4 hodiny v práci, deti sú buď v škole alebo škôlke, alebo sa o seba navzájom starajú. Jej snom je sa osamostatniť a získať byt do podnájmu. Asi taký, neviem, dvojizbový, lebo predsa 5 detí to do jednej izby nevojdu. A sú už predsa veľké, hej, že do školy chodia, tie sa potrebujú vyspať a mať kľud. V krízovom centre platí 35% zo svojho príjmu a má za to strechu nad hlavou a pomoc od sociálnych pracovníkov. Majú svoju vlastnú izbu, kde fungujú, ako keby boli v podnajme, majú tú vlastnú kuchyňu, kde si mamičky sami varia, sami si musia robiť nákupy, sami si pripravujú, sami sa starajú o tie deti a sociálny tvorí len ako keby taký nejaký dohľad nad tým, aby to bolo všetko v poriadku. Kapacita zariadenia je 120 osôb, ktorá je aktuálne naplnená, a to prevažne mamičkami s deťmi. Máme tu aj matky, ktoré majú 7 detí. Je to iba obmedzené veľkosťou izieb v podstate, lebo sú, máme žiadosti, kde majú matky 10 a viac detí, no bohužiaľ tieto my nemáme ako ubytovať, pretože automaticky by sme nesplňali podmienku metrov štvorcových na klienta. Ročne tu pomôžu vrátiť sa do normálneho života 15% matiek. Na ceste za lepším životom im môžete pomôcť aj vy prostredníctvom jesennej zbierky, ktorú pravidelne realizuje arcidiecézna Charita. Táto zbierka nám slúži na vykrytie tých služieb, ktoré sú nedostatočne financované, či už zo strany štátu, vúciek alebo miest a obcí, a bolo by škoda, aby niektoré služby zanikli. Prispieť môžete v kostoloch alebo na www.charita.sk, a to až do konca roka. Minulý rok sa touto formou vyzbieralo až 100 000 eur, ktoré putovali na pomoc ľuďom v núdzi. Patronka vdov, sirôt, chorých či chudobných. Hovorím o svätej Alžbete Uhorskej, ktorej je zasvetený aj dom svätej Alžbety tu v Košiciach. No a v našom meste sa takto pred Vianocami navarilo približne 1500 porcií dobročinnej šošovicovej polievky práve svätej Alžbety. Výťažok z jej predaja poputoval do dvoch organizácií, Maják nádeje a Dom svätého Lazara. Túto polievku pripravovali šéf-kuchári z celého Slovenska. Tí mimo svojho zamestnania nezištne a bez nároku na odmenu varia pre ľudí v krízových situáciách. Táto polievka svätej Alžbety pred rokom vznikla práve s tým, aby sme nielen pripomenuli si to, prečo ona žila a ako sa snažila svojmu svetu, svojmu okoliu pomáhať, ale aj aby sme na druhej strane pomohli tým, ktorí tú pomoc potrebujú, a to sú v našom meste tiež bezdomovci, chorí, slabí, siroty. Počítali sme nejakých 80 kg šošovice, 100 kg zemiakov, 40 kg mias, aj udené, aj čerstvé, cibula a ďalšie dochucovadla. Vzhľadom na aktuálnu situáciu sa polievka tento rok nevarila na Alžbetine v 1000-litrovom kotli, ale v jedálni na Vojvodskej. Určite vítam každú takúto iniciatívu, či už je to pre chudobných, alebo je to charita, alebo veci tomu podobné. Samozrejme, aj v tomto smere je to vynikajúce, že sa spravila takáto úžasná a super akcia. Ale ten odkaz, áno, je ten odkaz jednoduchý, zostaňme stále ľuďmi. Čiže naozaj svätá Alžbeta bola obrovskou sveticou, žena, ktorá by nám mala ísť príkladom naozaj v tých ťažkých situáciách, a ak si každý z nás zoberie len štipku toho, že je potrebné pomáhať, je potrebné robiť dobro, tak to celé zmysel má. Keďže táto polievka je polievka svätej Alžbety pre chudobných, tak sme sa snažili
vzhľadom dnešnej dobe pridať nejaké ingrediencie, aby bola chutnejšia, aby bola sýtejšia, aby tam bolo aj viac mäska, aby nebola naozaj len pre chudobných, ale aj títo ľudia, aby sa trošku potešili. Prezradíte možno nejaké tie ingrediencie, ktoré pribudli tohto roku? Nie, to je tajomstvo. Najzraniteľnejšou skupinou v týchto ťažkých pandemických časoch sa stali naši seniori. Tisíce z nich žijú v domovoch dôchodcov, kde musia byť kvôli koronavírusu izolovaní. Aj tento rok už po tretíkrát sa na nich upriamila pozornosť v iniciatíve Koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok. Tie ľudia po celom Slovensku plnia vianočnými darčekmi, pekne zabalia, no a posúvajú opusteným dôchodcom. Už tretí rok tešia pred Vianocami takéto balíčky seniorov po celom Slovensku. Koordinátorkou projektu v Košiciach je už druhý rok aj dobrovoľníčka Ivana Baláš. Minulý rok to bolo celkom zaujímavé, keďže som nazbierala ja osobne nejakých vyše 600 krabičiek, aj keď na celom Slovensku tam bolo, myslím, že 22 tisíc. Pripravené a naplnené krabičky nosili Košičania k nej domov. Ako sa ma hovorí, na začiatku nedúfala, že bude záujem o túto aktivitu až taký veľký. Cieľ na začiatok bol taký nejaký, ako nazvieme to maličký, bol to Dom pokojnej staroby na južnej triede, tam bolo 102 seniorov v tom čase. Snažila som sa, že teda akože dúfam, že vyzbierame tých 102 krabičiek. Zbieralo sa nejaký mesiac a 102 krabičiek som mala asi v priebehu 3 dní doma, čiže už som vedela, že môžem osloviť ďalšie zariadenie. Balíky sa aj minulý rok podarilo rozdistribuovať do 12 zariadení. Potešili nimi aj seniorov v Dome pokojnej staroby na južnej triede. V lani to bolo po prvý krát a tešíme sa, že tento rok na túto tradíciu opäť nadviažeme. A veľmi si vážime štedrosť darcov, ktorí naplnili tieto krabice rôznymi predmetmi, či to bola drogéria, nejaké dekoratívne predmety, sviečky, knihy. Do iniciatívy sa môžete zapojiť aj tento rok. Do balíčkov môžete pridať napríklad aj ručne robené darčeky či rôzne listy. Sú ale aj položky, ktoré do krabíc rozhodne nepatria. Alkohol sem tam sa povyberal, nejaké ploskačky. Tak. Každý balíček pred doručením seniorom prechádza kontrolou. Preto je potrebné zvlášť zabaliť spodok a vrch krabice, aby sa dala otvoriť. Kvôli pandémii sa tento rok bude zbierka konať len 2 týždne. A to od 23. novembra do 6. decembra. Tak takúto krabičku sme za televíziu Telke urobili a odovzdali aj my, tak pevne veríme, že sa pani prijímateľka potešila. No a potešili sa aj obyvatelia charitného domu na Bosákovej ulici. Ľudia bez domova majú zvyčajne problémov vyše hlavy a len málo dôvodov na úsmev či radosť. Stačilo ale jedno milé gesto a krajší deň a sviatky mali aj oni. Mikuláš, aniel, ale aj čert potešili ľudí dobrým jedlom aj v charitnom dome na Bosákovej ulici. Dobrý deň, môžeme? Keď prišiel čert, aniel a Mikuláš im to dať, ich naozaj teda potešili. Tých takých radostných chvíľ mnohí v týchto zariadeniach veľmi nemajú, čiže my uvítame každú takúto pomoc, kedy teda vyčarí úsmev na našich tvárach, našich prijímateľov. Tešili sa, svietili očka, čiže je vidno, že im záleží na tom, aby ich niekto mal rád a aby si niekto spomenul na to, že aj oni sú tu a nie je to len o tom, že chodia po ulici bez všimnutia, ale záleží okoliu na tom, aby sa cítili dobre. Títo ľudia naozaj, každá radosť, ktorá vie im prísť až sem do našich zariadení, im urobí radosť. A bolo to vlastne o to radosnejšie, že bolo to také vianočné, by som povedala, už jedlo. A s Vianocami prichádza aj zima, teda rizikové obdobie pre ľudí bez domova. Všetky zariadenia arcidiecéznej charity majú už teraz naplnenú kapacitu. Momentálne u nás je plná kapacita 82 ľudí a máme ešte jedno zariadenie na Fialkovej ulici, kde je nocľahareň a tam je 26 kapacita. Aby u klientov znížili riziko nákazy koronavírusom, môžu v charitnom dome na Bosákovej ulici zostať aj cez deň. V súčasnosti neevidujú žiadneho klienta, ktorý by bol pozitívny na koronavírus. Teplé jedlo ľudí bez domova určite poteší. No a dobre to vedia aj rehoľné sestry Vincentky, ktoré teplú polievku bezdomovcom varia každý deň. No a takto pred Vianocami pridávajú ďalšiu formu pomoci.
Stretávame ich v meste. Ľudia ako my so svojím príbehom a trápením, avšak bez domova. Zima je pre nich najťažším obdobím roka. Trápi ich chlad a mnohí nemajú dostatok teplého oblečenia. To im teraz viete darovať aj vy. V zime je nedostatok tých teplých vecí hlavne, lebo oni sú to ľudia, ktorí si to nemajú často ani kde oprať, prípadne im to niekto ukradne. S výzvou prišli sestry Vincentky, ktoré sa o ľudí bez domova starajú po celý rok. Dobrodinci im oblečenie nosia priebežne, avšak kvôli pandémii chodia menej. To sú veci ako možno čiapky, rukavice sú také žiadané, nejaké šály, vetrovky určite, obuv teplá, nejaké rifle alebo teplé nohavice. Čiže také naozaj veci vhodné na zimu a pre ľudí, ktorí sú v podstate vonku. Väčší dopyt je po mužskom oblečení, keďže práve tých je na ulici viac. Potrebné sú ale aj veci pre ženy. Môžu byť aj použité veci, len aby boli také nedotrhané nejaké a také trošku zachovalé, aby sa dali ešte vynosiť. Šatstvo môžete nosiť k sestrám Vincentkám na Smetanovú 6 a oni ho budú ďalej distribuovať tam, kde je to potrebné. Na Bosakovej ulici máme takú Unimo bunku, kde vlastne vydávame tú stravu každý deň. A tam máme aj tu vlastne to šatstvo zhromaždené a tam to tým bezdomovcom potom dávame. Zbierka potrvá celú zimu a šatstvo môžete nosiť od 8. do 16. po obede. Zbierka teplého oblečenia, trvanlivých potravín či vianočných darčekov. Takto je len úlomok z aktivít, ktorými Košičania pomáhali núdznym pred Vianocami. Netreba ale zabúdať na to, že pomáhať vieme, ako je rok dlhý. Potešiť chorých, starkých či ľudí v krízových centrách vieme naozaj každý jeden deň. A to hodzaj maličkosťami, teplým čajom, úsmevom či pekným slovom. Pretože ak my budeme druhých robiť šťastnými, budeme šťastní aj my. Priatelia, za televíziu Telke vám želáme pekné prežitie Vianoc. Nočných sviatkov.